Kdekoľvek sa herec Jamie Dornan objaví, tam sa okamžite spustí piskot jeho fanúšikov. Zdá sa, že írsky herec si na tento rozruch už zvykol. Takýto ošiaľ okolo mňa je len občasný. Nestáva sa to tak často. Úprimne toto zažívam tak pár dní v roku. Inak zvyšok času vediem normálny život. Tento rok si Jamie červený koberec Karlovarského festivalu neuveriteľne užil. Nebol na ňom totiž nováčikom. Veľmi rád som prišiel k vám už po druhý krát. Minulý rok som tu predstavoval náš film, ktorý sme následne nakrúcali u vás. Je skvelé sa sem po roku vrátiť s dokončenou snímkou. Je tu pekne, tak isto ako aj v Prahe, kde film vznikal. Je fajn byť opäť tu. A čo sa týka fanúšikov, sú skvelí a tunajší sú veľmi milí. Po účinkovaní vo filme 50 odtieňov sivej Jamie nemá núdzu o ženské publikum. Sám to berie s humorom. Myslím si, že mám aj mužských fanúšikov, či? Nie? Tak nič. V Karlových Varoch prišiel Jamie Dornan uviesť svoj najnovší film, ktorý sa venuje atentátu na Heydricha československými parašutistami. Po premiére sa cítim skutočne dobre. Chápem, že táto téma je veľká pre celé Česko, aj pre Slovensko a aj preto sme boli pred uvedením filmu dosť nervózni. Ale diváci na ne reagovali skvelo. Dúfam, že sme vytvorili dielo, ktoré vzdáva úctu týmto hrdinom. Jamie Dornan patrí k talentovaným hercom svojej generácie, ktorý je natoľko univerzálny, že dokáže stvárniť akúkoľvek postavu. Zaujímalo nás, ako si ich vyberá. Pri mojom rozhodovaní, či idem do nejakého projektu, zaváži scenár a režisér. Ak mám byť úprimný, scenár je asi najdôležitejší. Občas ten správny režisér dokáže pozdvihnúť film, ale vždy záleží na tom, čo je napísané v scenári. Pri tomto filme bol aj skvelý scenár, aj režisér, s ktorým som chcel pracovať. Takejto kombinácii sa jednoducho nedá povedať nie.